Už prešlo celých 30 rokov od vtedy, čo sa známa výtvarníčka Eva Bebčáková rozhodla dať priestor mnohým ďalším pre výtvarné umenie rovnako nadšených ľudí a založila štúdium pre dospelých. Od vtedy nie len, že pretieklo veľa vody, ale ako prezradila sama výtvarníčka, z jej ateliéru vyšlo množstvo úžasných ľudí, ktorí popri svojej profesii vedia ešte aj malovať a chcú sa stretávať. A zároveň máme ďalšie výročie, 10. výročie, čo sme tu na pričlenení k senior klubu, pretože sme sa rozhodli, že aj keď sme skončili tzv. Aktívny vek, tak chceme byť aktívni a malujeme v tomto úžasnom klube a teraz sme im spravili výstavu, pretože je inovený a som veľmi rada, že nám to tu umožnili. A práve možnosťou môcť prezentovať sa a vystavovať nádherné dielka chceli aj členovia senior klubu dať dolu ten pomyselný klobúk pred dospelými výtvarníkmi. Túto krásnu výstavu budú si môcť ľudia prezrieť, lebo nebola ešte taká kompletná, takže dneska je to komplet. Tieto steny biele oživili týmito krásnymi obrazmi našich 11 výtvarníkov. A tá výstava tu bude ako dlho? Tá výstava tu bude stále, s tým, že budú tie obrazy obmieniať. Budeme mať také mesačné až dvojmesačné projekty, čiže bude stále motív, aby sa trošku predháňali, trošku obdivovali, trošku hecovali medzi sebou, takže je to veľmi dobrý spôsob, ako zostať aktívny. Tých 30 rokov bolo najúžasnejších v mojom živote. Prešlo mojimi rukami dokazateľne vyše 100 ľudí. Každý z tých ľudí zanechal v srdci Evy Bebčákovej hlbokú stopu a rozhodne to platí aj naopak. Táto sympatická výtvarníčka im totiž pomohla vliať do života tú potrebnú energiu, chuť pracovať, tvoriť a tešiť sa na každý ďalší aktívny deň. A to je presne to, čo ľudia po odchode do dôchodku potrebujú ako soľ. Toto je môj cieľ, že aby aj v seniorskom veku žili aktívne, pozitívne, aby chodili medzi ľudí, aby sa nezatvárali doma a aby hľadali krásu v takých veciach, ktorých to mnohí nevidia. Medzi vami je strašne veľa šikovných dám, ktoré pred 30 rokmi sa rozhodli založiť jedno spoločenstvo, jeden klub, jeden ateliér pod vedením pani Bebčákovej. Ja som veľmi rád, že aj tieto steny hovoria o tom, že naozaj sú to dámy, ktoré majú talent. Jeden múdry človek povedal, ľudia, ktorí sú aj vo vysokom veku zaujatí prácou, nestarí. Sú stále mladí. Dnes je svedkom množstvo obrazov, ktoré sú tu, ktoré tvorili vaši kolegovia pod vedením pani Evky, ktorá odovzdáva mimoriadnou láskou všetko to, čo sa proste naučila. Počas slávnostného popoludnia však nezostalo len pri slovách vďaky a uznania. Eva Bebčáková a jej ďalší aktívni členovia, respektíve členky, dostali za svoju úžasnú prácu vyznamenanie od primátora mesta vo forme pamätných listov. Ako znak ocenenia za to, čo urobili pre šírenie dobrého mena mesta Martin, nie len tu v Martine, ale aj mimo Martina, po celom Slovensku a aj v zahraničí.